Ahojte, ja som Rebeka a na dnešnej hodine Tvory výdelníčiek si vyrobíme takúto pohľadnicu s hríbami. Na dnešný návod si pripravte papier, lepidlo, nožnice a farebné jesenné listy. V podstate celá pointa dnešného tvorenia bude, že z takýchto listov, ktoré sú zafarbené od jesene, budeme pracovať ako s farebnými papiermi a vyrobíme si obrázok s hríbmi. Vždycky si vyberiem nejaký list, vystrihnem z neho napríklad klobúčik. A potom z iného listu sa snažím napasovať k nemu tú spodnú časť hríbu. Ak nemáte nejakú farbu, ktorú by ste chceli, tak si môžete pomôcť aj obyčajným papierom. Ak budem chcieť napríklad spraviť bodky pre muchotrávku, tak si ho zložím na viac krát, aby som to nemusela strihať veľa krát. A z tohto si vystrihnem krúžok. Takto si postupne spravím viacero hríbov. Ak si neviete tvar len tak predstaviť, tak môžete použiť fixku a najprv si ho na list nakreslíte. Dajte pozor, aby vám tá fixka potom nepretrčala von. Použiť môžete aj takéto javorové vrtulky. Nezabúdajte, že listy sú obojstranné a z každej strany možno bude trochu iná farba. Nakoniec už iba všetky hríby nalepte na papier. Nezabudnite pri tom, že najprv musíte lepiť tú spodnú časť a na ňu potom budete prikladať tú, čo chcete mať na vrchu. A naša koláž z listov je hotová. Ak sa vám tento jesenný nápad páčil, nezabudnite mi dať like a subscribe, aby sme tvorili aj o týždeň. Ahojte!